Dobrý deň, vítam vás všetkých na... Všetkých vás vítam na druhom vegan festovom víkende. Moje meno je Františka a poviem vám niečo o tom, ako sa dá bojovať proti kardiovaskulárnym ochoreniam aj rastlinnou stravou. Som štvrtáčka na medicíne v Olomouci a okrem toho som dobrovoľnička v organizácii Physicians Association for Nutrition, čo je organizácia, ktorá sa zaoberá v podstate rozširovaním povedomia o vegánskej strave, o rastlinnej strave ako účinnému prostriedku v prevencii jednak ako civilizačných ochorení a ako nástroj pre lekárov. Práve sa sústredíme na vzdelávanie mladých lekárov a medikov, čo je v podstate taká tá cieľová skupina, ktorá ešte sa nejakým spôsobom môžeme ju ovplyvniť a urobiť tak nejaký pokrok a rozdiel v tom, ako sa bude vyvíjať to zdravotníctvo. Robíme napríklad prednášky na univerzitách alebo aj prednášky v nemocniciach a naša pobočka teraz funguje niekoľko rokov, asi 2,5 roka a v podstate aj vzdelávanie verejnosti napríklad na udalosti ako je Vegan Fest. Na začiatok by som sa spýtala, čo si myslíte, že koľko ľudí asi tak ročne zabije žralok? Ak uvažujete tak, že v jednotkách, že do 10, tak vlastne nie ste ďaleko od pravdy. Udáva sa, že ročne žralok má na svedomí 5 ľudí, čo je asi 4-krát menej ako napríklad krava. Že je to také zábavné, že vlastne najobávanejší predátor oceánu je menej nebezpečný než domestikovaný bylinožravec. To je však nič oproti tomu, koľko ľudí zabije napríklad toaster. Zajímavý fun fact. No a napríklad komáre, ktoré sú problém hlavne v rozvojových krajinách, ako napríklad v Afrike, v juhovýchodnej Ázii, kde prenášajú okrem malárie aj ďalšie nebezpečné infekčné ochorenia, tak pre nás sú komáre v podstate len otravnou súčasťou letnej grilovačky a pre nás je oveľa dôležitejšie to, že čo grilujeme. A v porovnaní s tým, koľko ľudí zabijú komáre, kardiovaskulárne ochorenia zabijú asi tak 20-krát viac. Je to okolo 18 miliónov ľudí ročne. V podstate štúdia, ktorú robili na asi 200 krajinách, veľké skupiny vedcov, môžete si pozrieť profily jednotlivých krajín v tom, ako sa majú, čo sa týka chorobnosti a úmrtnosti. Pre Českú republiku to vyzerá asi takto, že čo spôsobuje najviac úmrtí, tak v podstate všetky tieto modré sú tzv. Civilizačné ochorenia, alebo inak ich môžeme označiť aj neprenosné ochorenia. Všetky okrem jedného, okrem infekcií dýchacích ciest, sú teda týmto modrým a na prvých dvoch miestach je ischemická choroba srdca a mŕtvica, ktoré obe patria medzi práve kardiovaskulárne ochorenia. Táto tabuľka nám zase zhrňa najvýznamnejšie rizikové faktory, ktoré nielenže spôsobujú najviac úmrtnosti, ale aj morbidity, to znamená invalidity alebo chorobnosti. V podstate na prvých 7 miestach máme tabak, vysokú plazmatickú glukózu na lačno, vysoké BMI, potom dokonca tí vedci vyčlenili samostatne dietné rizika, vysoký krvný tlak, vysoký LDL cholesterol a užívanie alkoholu. Keď sa na to tak pozrieme, tak v podstate prvých 7 vecí sú veci ovplyvniteľné. Že naozaj, čo sa týka tých civilizačných ochorení, tak to naše zdravie držíme vo vlastných rukách. A s trochou pevnej vôle ten tabak a užívanie alkoholu vieme obmedziť. A v podstate všetky tieto ostatné veci súvisia so stravou, prípadne s pohybom, ale s tou stravou teda úplne najviac významne. Možno sa často stretnete, alebo teda aspoň ja sa stretávam s tým, že však ale na niečo umrieť musím, že však na niečo aj tak umrem, tak je to jedno. To je jasné, to je pravda, ale treba myslieť aj na to, že v podstate nielen, že tá dĺžka života je dôležitá, ale aj kvalita toho života. Že človek sa narodí, žije si zdravým životom, sem tam ho potrápi nejaká chrípočka a podobne, potom sa z toho dostane, zase je zdravý, až keď v podstate v strednom a vyššom veku sa mu stane nejaké niečo vážnejšie. Niečo, čo ho natrvalo invalidizuje. Väčšinou práve sú to tie chronické choroby, ako napríklad choroba srdca, cukrovka, alebo nejaké závažnejšie zlomeniny, výmeny kĺbov a tak ďalej. No a vlastne našou snahou by malo byť, aby sme si predlžovali ten život, ktorý žijeme vlastne v tom plnom zdraví, čo v konečnom dôsledku bude viesť aj k tomu, že sa nám predlžia tie roky života, dĺžka života ako taká. Podľa štatistického úradu Českej republiky
Najčastejšou príčinou smrti v roku 2020, aj napriek tomu, že to bol rok, kedy riadil COVID, tak sa vlastne na najvyššom počte, na najvyššom percente úmrtí v Českej republike mužov aj žien podielali práve kardiovaskulárne ochorenia v 36% u mužov a 43% u žien, čo v súčte pripadá až na 51 tisíc prípadov úmrtí za ten rok. V prepočte by to bol asi jeden človek každých 10 minút. Takže sme si povedali dôležitosť práve tých kardiovaskulárnych ochorení. A čo je to vlastne ten kardiovaskulárny systém? No, ako vyplýva už z toho názvu, kardio ako srdce a vas ako cieva. Čiže v podstate pozostáva zo srdca a ciev. A to srdce vlastne poháňa krv, ktorá prináša potom kyslík do každej jednej bunky organizmu. A tým pádom z toho vyplýva, že každý jeden orgán je závislý na tom kardiovaskulárnom systéme a vlastne zdravie nášho organizmu je závislé na tom, v akom stave je ten kardiovaskulárny systém. Týmto slajdom som chcela demonstrovať to, že vlastne cievy nie sú len nejaké potrubia, cez ktoré tá krv preteká, ale sú to aktívne orgány, ktoré sa sťahujú a rozťahujú, regulujú krvný tlak, hovoria o tom, že koľko krvi príde ku ktorému orgánu. A taktiež sa podieľajú na zrážaní krvi. To znamená, keď sa niekde poraníme, napríklad sa porežeme, alebo máme nejakú modrinu v podkoží, tak to je v podstate známka toho, že sa cievy poškodili. Ale cievy sú také šikovné, že v podstate vedia sa sami zahojiť, pretože pri tom poškodení potom vzniká krvná zrazenina, ktorá urobí ako takú zátku a následne dôjde k obnovení vlastne celistvosti tej cievy. Čiže vlastne krvná zrazenina je niečo, čo väčšinou počujeme práve ako v negatívnej konotácii, že krvná zrazenina vošla do mozgu, do srdca. A áno, krvné zrazeniny sú veľmi nebezpečné, ale sú veľmi potrebné tam, kde majú byť ohraničené vlastne v tom mieste, kde tá krvná zrážanlivosť je nutná. A čo sú to teda tie kardiovaskulárne ochorenia? V širšom slova zmysle sú to všetky choroby srdca a ciev. Ale keď budete počuť vedca alebo lekára povedať kardiovaskulárne ochorenia, tak sa tým myslia tieto dve choroby. Ischemická choroba srdca, cievna mozgová príhoda a ischemická choroba dolných končatín. Tá ischemická choroba srdca tu možno poznáte ako pod slovom infarkt. To je jedna jej forma. Potom máme viacero foriem, ktoré napríklad nie sú až také závažné a nenechávajú na tom srdci trvalé následky, ako napríklad angina pectoris. No a potom máme cievno-mozgovú príhodu, čo je v podstate obnovný mechanizmus, kedy dochádza k nedokrveniu časti mozgu z dôvodu toho, že sa upchá artéria, čiže tepna, ktorá privádza krv do toho mozgu. No a potom máme ischemická choroba dolných končatín. Zatiaľ, čo tá ischemická choroba dolných končatín je nepríjemná, ale nie je taká nebezpečná. Zatiaľ, čo tieto dve, to sú naozaj tie, ktoré stoja za tým vysokým počtom úmrtí. Vedci zistili už veľmi dávno, že za všetkými týmito tromi ochoreniami stojí jeden proces, jeden mechanizmus, ktorému hovoríme ateroskleróza. A ateroskleróza, zjednodušene, je v podstate ukladanie tuku a tukových častíc spolu so zápalovým procesom, ktorý prebieha práve tu pod najvnútornejšou vrstvou cievnej steny. Vložila som sem tento snímok, ktorý je veľmi zložitý, ale v podstate len pekne ukazuje to, že ako tá ateroskleróza vzniká. Jednak sa tu podieľa krvný cholesterol a potom sú tu nejaké bunky, nejaké biele krvinky, ktoré sa ho snažia zničiť. Ale moc sa im to nedarí, nedokážu to a rozvíja sa tu veľký zápal a ten aterosklerotický plát sa zväčšuje. Dokonca sa môže otrhnúť a sám v podstate potom putovať tým krvným riečiskom a vletieť niekde napríklad do tepny mozgu alebo srdca. No a potom v momente, keď už je tá stena cievy taká nefunkčná, tak sa na nej práve začnú tvoriť krvné zrazeniny, ktoré sa môžu otrhnúť, alebo rovno upchať aj tú cievu, v ktorej tá krvná zrazenina vznikla. No a takto to potom môže vyzerať na pitevni. Toto sú v podstate ozajstné cievy ľudí po smrti z rôznych príčin, ale napríklad toto by bola zdravá tepna. Vidíme, že je priechodná, tú stenu má nepoškodenú. Zatiaľ, čo táto pod tým, to je naozaj veľmi ateroskleroticky zmenená a postihnutá tepna, ktorou v podstate krv môže prechádzať len touto malou skulinkou a jednoducho to srdce nedostáva dostatok kyslíka. No a potom na vlastne zobrazovacej metóde, angiografii, keby sme sa pozreli, tak toto sú zobrazené cievy srdca a
v tomto mieste vidíme toto významné zúženie a teda tá krv proste nemôže pretekať k tej srdcovej svalovine. No a vlastne, kvôli čomu tá ateroskleróza vzniká? No tak stoja za tým rôzne rizikové faktory. Najvýznamnejšie z nich sú LDL cholesterol, celkový cholesterol, vysoký krvný tlak, potom vysoký cukor v krvi, ktorý súvisí teda s cukrovkou a v neposlednom rade fajčenie. Sú to teda rizikové faktory, ktoré sú najzávažnejšie, ale pre nás je výhodné, že sú aj ovplyvniteľné, že v podstate s nimi môžeme niečo robiť. No, v akom veku myslíte, že vzniká ateroskleróza? Väčšinou sa v súvislosti s kardiovaskulárnymi ochoreniami, tak väčšinou sa myslí, že ide o starších ľudí, ľudí vyššieho veku. Možno vás prekvapí to, v 50. rokoch vedci skúmali tela amerických vojakov, ktorí padli vo vojne v Koreji a mali vekový priemer 22 rokov a už 77% z nich malo určitý stupeň viditeľnej aterosklerózy. Už v takomto nízkom veku sa naozaj tie zmeny začínajú tvoriť. Takže v podstate ono trvá roky až 10 ročia, kým sa tá ateroskleróza vlastne vybuduje na toľko, že začne spôsobovať nejaké problémy, ktoré si ten človek všimne a začne sa napríklad liečiť. Čiže nikdy nie je neskoro v prevencii aterosklerózy a v prevencii rizikových faktorov. Dokonca v talianskej štúdii študovali vlastne potratené plody a predčasne narodené deti, ktoré, dajme tomu, zomreli krátko po pôrode. No a ukázalo sa, že ak mala mamička v tehotenstve zvýšený LDL cholesterol, tak sa zvyšuje pravdepodobnosť aterosklerotických prúškov toho novorodenca. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie, keby sme dbali na tú prevenciu kardiovaskulárnych ochorení, tak až 80% z nich spolu s cukrovkou by bolo, v podstate by sme im vedeli zabrániť, čo je obrovské číslo, keď si tak vezmete, koľko nákladov by mohlo byť ušetrených v rámci prevencie, pretože je to v podstate niečo, čo málo doktorov sa tomu venuje, pretože nie je tam ten okamžitý výsledok, že keď dáme človeku nejaký liek, ktorý mu začne fungovať, tak ten doktor je vlastne spokojný, že áno, urobil som niečo dobré, vyliečil som alebo nejakým spôsobom sa zabezpečil toho pacienta, ale tú prevenciu nie je tak vidieť, preto sa jej v podstate venuje veľmi málo. Takže prevencia kardiovaskulárnych ochorení spočíva v troch ovplyvniteľných krokoch, a to je prevencia, alebo teda ukončenie fajčenia, pohybová aktivita a to, čo vás asi zaujíma najviac, tak je potom zdravá strava. A len krátko k tomu fajčeniu, toto mi prišlo veľmi zaujímavé. Od Českej kardiologickej spoločnosti vypracovaná takáto tabuľka, ktorá ukazuje, že koľko rokov by vedel človek ušetriť, keby prestal fajčiť v určitom veku. Tu máme práve ten vek. No a napríklad pre muža vo vekovej skupine 40 až 44 rokov, ktorý má, je to kalibrované v podstate na cholesterol a na tlak, čiže by mal takýto tlak a takýto cholesterol, tak keby prestal fajčiť v tomto veku, tak by ušetril 4 roky života, alebo teda získal navyše 4 roky života oproti tomu, keby do konca života fajčil. Čiže čím skôr, tým lepšie. K tej pohybovej aktivite, tak zasa Česká kardiologická spoločnosť odporúča 150 až 300 minút týždenne nejakej pohybovej aktivity o strednej intenzite. To mi prišlo celkom nekonkrétne, tak som začala v podstate nejak viac o tom čítať. Zaujímavá mi prišla štúdia z roku 2020, ktorá skúmala aterosklerózu u atletov strednom veku. A ukázalo sa, že dokonca ani výkonnostní atleti nie sú imúnni voči ateroskleróze, ale ich mortalita na kardiovaskulárne ochorenia je o niečo nižšia, práve preto, že v podstate tá ich ateroskleróza ich tak neohrozuje. Jednak je ich telo adaptované na nejaký nedostatok kyslíka, keďže sa mu stále vystavujú tým, že vlastne to telo zaťažujú. A zároveň majú menej nebezpečný typ aterosklerózy. Tá ateroskleróza je taká pevnejšia, pretože sa do nej viac ukladá vápnik. No a potom sa ukázalo, že aerobná aktivita je účinnejšia ako silový tréning. Pod aerobnou aktivitou sa myslí v podstate čokoľvek, čo naozaj zdvihne ten náš krvný, túto štepovú frekvenciu, čiže z čoho sa zadýchame a to srdce musí pracovať viac. No a teda dostávame sa k tomu efektu stravy. Sám pozriem, koľko je hodín. Takže najprv strava a vysoký krvný tlak. Takže optimálny krvný tlak je to známe číslo 120 na 80, ale napríklad ako hypertenziu, čiže vysoký krvný tlak prvého stupňa, charakterizujeme až 140 na 5, až 5, 159 na 90 až 99.
Čo je zaražajúce, takže v tej vyššej vekovej kategórii od 55 rokov do 64 rokov má v Českej republike hypertenziu až 72% mužov a 65% žien, čo je naozaj obrovské číslo. Ale nie v každej populácii to tak je. Je to v populáciách v podstate, kde je práve tá západná dieta a ten nezdravý životný štýl, svedavý spôsob života. Toto je zaujímavá tabuľka, kde sa zase dá pozrieť, aký je náš kardiovaskulárny vek. Napríklad 40-tník, tu máme vek, ktorý má 180 systolický tlak a 6 cholesterol, má riziko toho, že do 10 rokov dostane fatálnu kardiovaskulárnu príhodu 3%, čo by bolo rovnaké ako u 60-tníka, ktorý má všetky tieto parametre ideálne. To znamená, že kardiovaskulárny vek toho 40-tníka je 60 rokov. Čiže vidíme, že v podstate so zvyšujúcim sa vekom to kardiovaskulárne riziko bohužiaľ stúpa, ale opäť je to ovplyvniteľné práve tým, aká je hodnota toho systolického krvného tlaku a cholesterolu v krvi. Nemôžeme sa baviť o hypertenzii bez toho, aby sme sa rozprávali o soli a o sodíku. V podstate sodík, čo som ešte nechcela, sodík vylučujeme močom, stolicou a potom. Vylučujeme ho denne asi 550 mg a príjmame ho v potrave a v tekutinách. Doporučený denný príjem podľa WHO je do 2300 mg sodíka, čo odpovedá asi 5 g soli, ale taktiež sa špekuluje o tom, že optimálne by to malo byť ešte menej, asi do 3 g soli. Bohužiaľ, bežne človek príjme asi 9 až 12 gramov sodíka denne, čiže prekročí dva a viackrát, alebo teda jeden a viac násobne prekročí ten odporúčený denný príjem sodíka. Keby ste si to chceli predstaviť, tak je to v podstate len jedna čajová lyžička, čo sa odporúča za deň. Ten sodík je naozaj dôležitý preto, že on vlastne ťahá vodu. Každý sodík je vždycky obalený vodou. To znamená, keď sa zadržiava v tele sodík, zadržiava sa v tele aj voda a je to jeden z mechanizmov toho, ako vzniká vysoký krvný tlak. No a nemáme vlastne žiadny regulačný mechanizmus, ktorým by sme vedeli vo väčšej miere ten sodík vylúčiť, pretože on sa v prírodzenej strave v takom množstve nenachádza. Zatiaľ čo draslík je naozaj vo vysokej miere obsiahnutý v rastlinných zdrojoch a preto sa považuje draslík za vlastne zdravý jón oproti tomu sodíku. Metaanalýza z roku 2014 ukázala, že v podstate máme takúto lineárnu súvislosť medzi redukciou denného sodíkového príjmu a znižovaním cholesterolu. Čiže tuto máme vlastne na tejto osi redukciu sodíka a tu máme znižovanie cholesterolu. Každá redukcia sodíka o 2,3 g denne vedie k zníženiu systolického tlaku o 3,82 mm ortuťového stĺpca. Čiže naozaj, čím menej sodíka budeme jesť, samozrejme, nejaký ten príjem je nutný, ale väčšinou s tým nebýva problém. Jednoducho, bežné solenie, pomocou ktorého solíme, aby sme si dochutili jedlo, keď varíme, býva úplne dostačujúce. Zatiaľ, čo vlastne polotovary alebo nejaké veci, ktoré kúpime v obchode, už pripravené alebo vlastne napríklad olivy, ktoré sú v slanom náleve, tak v 100 gramoch už sa môže nachádzať napríklad 4 gramy sodíka. Čiže 100 gramov oliv už môžu, v závislosti od toho, aký je slaný ten nálev, obsahovať dennú dávku, ktorá je doporučená. Zatiaľ, čo udené tofu napríklad na 100 gramov má 1 gram sodíka, biele má oveľa menej. Čiže vždy je výhodné čítať tie nutričné tabulky na druhej strane toho výrobka a dajme tomu voliť tie výrobky na základe toho, čo má menší obsah sodíka. No a podobne je to aj s minerálnymi vodami. Keď niekto nemá rád vodu z kohútika, tak sa rozhodne piť minerálky. Veľmi záleží na tom, akú minerálku si pre svoj pitný režim zvolí. Napríklad dobrá voda má pomerne málo sodíka, zatiaľ čo podebratka má naozaj vysoký obsah sodíka. Čiže keby sme pili 2,5 litra tekutín denne týchto dvoch typov vôd, tak vidíme, aký je obrovský rozdiel medzi tým, koľko sodíka denne príjmeme. A to sme si ešte žiadnu potravinu neosolili, len sme pili. A čo hovoria v podstate veľké organizácie na
stravu a vysoký krvný tlak, tak v podstate máme niekoľko prístupov v závislosti od toho, aká je to organizácia zdravotná a aký štát. Napríklad v Amerike teraz frčí tzv. DASH diet, ktorá má na môj vkus, možno sa zhodneme, že stále pomerne veľký obsah tých živočíšnych produktov a málo zeleniny. Zatiaľ, čo napríklad Eat Lancet, ak poznáte Lancet, je taký popredný vedecký časopis, má ten tanier rozdelený takto, kde v podstate tie živočíšne produkty sú len v takomto maličkom pomere. A je to vlastne šťastie kvôli tomu, že toto je v podstate pre Američanov. A ako ťažko by sa proste z takej zlej diety, ako možno poznáme z nejakých filmov a podobne v Amerike, presedlalo na takúto ultrazdravú stravu. Takže v podstate to odporúčanie je takéto, ale naozaj štúdie ukazujú, že už v podstate takáto strava, ktorá má väčší pomer než nula tých čisto rastlinných nespracovaných potravín, je naozaj účinná v prevencii aj v liečbe tých kardiovaskulárnych ochorení. Keby ste sa ma pýtali na nejakú konkrétnu potravinu, tak väčšinou je to práve kumulatívny výsledok tých dobrých rozhodnutí a tých zdravých vecí, ktoré do seba dáme. Ale niečo, čo ukázalo ako samotné, že znižuje krvný tlak, tak sú ľanové semienka. V podstate bola to štúdia 110 pacientov, z ktorých asi 3 štvrtiny už užívali lieky proti vysokému krvnému tlaku. No a boli rozdelení do 3 skupín a jedna teda konzumovala 30 gramov mletých ľanových semienok denne. A druhá skupina v podstate mala placebo, to znamená niečo, čo sa podobalo tým semienkám, ale neboli to semienka. A v podstate u tých, ktorí užívali tie ľanové semienka, tak takto výrazne klesol ten cholesterol oproti tým druhým, ktorý mierne stúpol, alebo teda približne zostal rovnaký. Takže k tomu cholesterolu. Cholesterol väčšinou poznáme práve v tej akoby zlej konotácii, ale cholesterol je niečo, čo je pre náš organizmus nevyhnutné a nachádza sa v každej a jednej bunke a je dôležitý pre metabolizmus tukov a syntézu vitamínu D. Problém je však v tom, že ho príjmame príliš veľa a naše telo ho vlastne nepotrebuje, pretože si ho vie vyrobiť z iných látok, ktoré denne do seba dostaneme. Napríklad 2 vajíčka už majú 372 mg nejaké kuracie stehno s kožou, 180. Zatiaľ, čo vegánska strava má 0. V podstate, čiže už 2 vajíčkami by sme presiahli ten odporúčaný denný príjem, ktorý je 300 mg. To je zase zložitý obrázok, ktorý len ukazuje, aký zložitý je v podstate mechanizmus dobrého a zlého cholesterolu. To ste asi počuli, že existuje dobrý a zlý cholesterol, ale ono nie je to nejaký iný druh cholesterolu, je to skôr len balíček, v ktorom sa ten cholesterol preváža. V podstate jeden ten balíček v podstate tvorí tú aterosklerózu, pretože spečenie privádza ten cholesterol do tkaniv a napríklad do steny tej cievy. A ten druhý, to je ten HDL, ten dobrý cholesterol, ktorý ho potom preváža do pečene a pečeň potom môže vylúčiť črevami v podobe žlče. No a v podstate ukazuje sa, že keď príjmame veľa vlákniny alebo napríklad pektínov z potravy, tak tie žlčové kyseliny sú touto stravou zachycované a vo väčšej miere odchádzajú tým tráviacim traktom stolicou von. To asi preskočíme. Zaujímavé je práve toto porovnanie medzi tým, ako účinkuje strava a ako účinkujú lieky. V podstate boli zasa 3 skupiny pacientov. Jedna mala vlastne kontrolnú dietu, ktorá obsahovala len nejaké zníženie nasýteného tuku. Druhá skupina v podstate bola na rastlinnej strave, veľmi zdravej, ktorá obsahovala soju, vlákninu a tak ďalej. A tretia mala túto dietu plus mali statíny. To sú vlastne veľmi populárne lieky, ktoré sa najčastejšie využívajú na znižovanie LDL cholesterolu. No a v podstate čisto len tá strava bez lieku účinkovala veľmi podobne. A samozrejme bez tých nežiaducich účinkov, ktoré tie lieky majú. No podľa Českej kardiologickej spoločnosti sa veľký význam pripisuje napríklad porciám zeleniny a ovocia. Na každú porciu zeleniny a ovocia sa znižuje riziko vzniku kardiovaskulárnej choroby o 4%. Zasa k vláknine je tiež pomerne veľa výskumu, takže to tiež vošlo do nejakých odporúčených postupov lekárov. A vlastne 7 gramov za deň, keď navýšime svoj denný príjem, tak sa zniží riziko ischemickej choroby srdca o 9%. No čo sa týka toho mesa, tak v podstate
čisto, ukázalo sa, že čisto vylúčenie mesa nemá nejaký vplyv na kardiovaskulárne riziko. Čo však má vplyv, je práve náhrada toho proteínu a tých tukov z mesa zdravými proteínmi z lúštenín a z rastlinných zdrojov. A to sa v podstate aj doporučuje. Aby sme boli úplne objektívni, tak treba povedať, že napríklad konzumácia rýb, ukázalo sa, že pravidelná konzumácia aspoň jedenkrát do týždňa, znižuje riziko ischemickej choroby srdca o 14%. Takže aby napríklad u ľudí, ktorí sa stravujú rastlinne a vegánsky, sme dosiahli obdobného efektu, mali by sme sa sústrediť na konzumáciu dostatočného množstva omega-3 mastných kyselín. Napríklad práve tie ľanové semienka alebo vlašské orechy sú výborným zdrojom omega-3 mastných kyselín. Potom orechy. Orechy sú práve aj kvôli tým omega mastným kyselinám veľmi významné v redukcii rizika. A v podstate 30 gramov zmiešaných orieškov môže byť spojené približne s 30% znížením rizika kardiovaskulárnych ochorení. Udávajú sa rôzne čísla, napríklad podľa PAN sa udáva 21% riziko redukcia. A dokonca aj mortalita na všetky zdroje je o 22% nižšia. V podstate nevedelo sa, že či môže ateroskleróza odísť. Myslelo sa, že je to v podstate nevratná zmena, ktorá keď raz tam je, tak už tam proste bude a môžeme ju len zastaviť, aby sa ďalej nerozvíjala. Ale táto štúdia z roku 1996 ukázala, už v podstate veľmi dávno to vieme, že keď dáme človeka na veľmi zdravú stravu, tak tá ateroskleróza môže postupne odísť. Po 36 mesiacoch urobili kontrolný koronarogram a vidíme, že tá tepna je opäť priechodná a v podstate ten pacient mohol úplne upustiť od nejakých liekov a vlastne prekrvenie toho myokardu bolo dostatočné. No a potom veľká štúdia, ktorá naozaj bola vedená na Oxforde, trvala myslím 7 rokov a mala obrovský počet dobrovoľníkov, ktorí sa na ňom podieľali, tak povedali, že 30%, že vlastne vegetariáni majú o 30% nižšie riziko vzniku ischemickej choroby srdca. A to v podstate bez toho, že by ich niekto učil, akú majú a ako majú jesť. Nebolo tam nejaká predpísaná strava, ktorá je ultra zdravá, ale v podstate len tak prirodzene populačná štúdia ukázala práve takúto asociáciu. No a treba ale povedať, že nie je vegánska strava ako vegánska strava a že nie každé v podstate vynechanie živočíšnych produktov hneď znamená rastlinná strava, alebo teda strava, ktorá bude podporovať kardiovaskulárne zdravie. Vždycky treba dbať hlavne na to, aké je zloženie tej stravy a nejde iba o to vynechať jednoducho tie živočíšne produkty, ale hlavne sa snažiť o pestrosť a o zastúpenie všetkých živín a v podstate ten kumulatívny výsledok zdravej rastlinnej stravy je to, čo robí rastlinnou stravou ako účinnou metódou. Napríklad v týchto metaanalýzach, čo zasa bola velikánska štúdia, okolo 400 000 jedincov, sa zistilo, že v podstate zdravá rastlinná strava, ktorá zahŕňa vysoký príjem celozrnných obilnín, ovocia, zeleniny, orechov, strukovín, čaju a kávy, má ochranné účinky proti kardiovaskulárnym ochoreniam, ale nezdravá rastlinná strava zvyšuje kardiovaskulárnu úmrtnosť oproti bežnej populácii. Čiže v podstate stravovanie sa oreom a hranolkami určite nebude prospešné. No a na záver citát od doktora Christiana Bernarda, ktorý hovorí, že v podstate zachránil 150 ľudí tým, že vlastne im transplantoval srdce, ale keby sa viac sústredil na preventívnu medicínu, mohol by zachrániť až 150 miliónov. Tak to je všetko odo mňa. Ďakujem vám za pozornosť. A keby ste mali... A máme tak 10 minút času na nejaké otázky, keby ste sa chceli niečo opýtať. Ja by som sa rád opýtal, ako je to so vzdelávaním lekárov v tejto oblasti. Či je dostatočné to vzdelávanie a či sa lekári pripravujú na to, že raz budeme starí a budeme mať chorobu tohto typu. No, lekári sa práve vzdelávajú v tom, ako tú chorobu liečiť, keď už ju proste ten človek dostane, začne ho obťažovať. A aby som nepovedala,
aby som to uviedla na pravú mieru, tak ja si myslím, že tí lekári sú neskutočne dôležití v tom, že jednoducho, keď má niekto kardiovaskulárnu chorobu a má upchaté cievy aterosklerotické, tak je nevyhnutné, aby mal ten stent, alebo aby mu urobili tú operáciu srdca, dali mu bypass a tak ďalej, pretože je to život zachraňujúci výkon. Ale v tej prevencii je práve strašný nedostatok a strašné diery v tom vzdelávaní a v podstate o takýchto veciach sa vôbec nehovorí. A keď som napríklad aj bola na kardiológii a tak, tak v podstate ani zmienka nepadla. Bavili sme sa hodinu o statínoch a rôznych liekoch, ale ani zmienka nepadla o tom, že treba si s tým človekom sadnúť a treba mu vysvetliť, že môže urobiť sebe oveľa lepšie tým, že sa vzdelá o tej strave a začne sa stravovať zdravšie a vynechá to mäso a ten cukor a ten tuk. Lenže to je proste náročné a jednak aj časovo a to proste ten zdravotný systém na to úplne nie je pripravený. No a to sa práve vlastne snažíme v tom pane, aby sa to zmenilo, aby sa to nejak posunulo k lepšiemu, aby tá prevencia nabrala vlastne nejaké miesto v tom zdravotnom systéme, lebo teraz naozaj moc nemá. Či my ako verejnosť by sme napríklad vedeli nejakým spôsobom alebo dokázali upraviť stravu v školských jedálniach našich detí, lebo čo som počula, tak sa to má odvíjať od najnižšieho veku a nemyslím si, že tá strava je taká, aká by mala byť v tých jedálniach. Áno, to je super otázka a práve aj iniciatíva v podstate kolegov v tom pane sa teraz snaží o to, aby v českých jedálniach v podstate to nebolo dané tak, že bo tie jedálne dostanú vlastne nejaký pokyn, že musíte navariť z takéhoto množstva mesa a z takéhoto množstva, ja neviem, mliečných výrobkov. A chcú zmeniť, aby to nebolo dané na tú potravinu, ale na tú živinu. A tým pádom tá jedáleň by mala možnosť navrhnúť v podstate aj nejaké tie vegetariánske alebo vegánske jedlá. A to by už akože bol veľký posun a k tomu sa v podstate usiluje aj nejaká iniciatíva. Úplne neviem, ak si to volá, ale práve som to čítala na Proveč alebo tak. Čiže áno, ako snaží sa to pohybovať aj v Česku. A treba určite v tých jedálniach práve niečo robiť. Pestrý jedálny sa to volá. Tak si to môžete na Facebooku alebo aj vygoogliť Pestrý jedálny projekt. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat na to, jestli existuje třeba nějaký příklad, dejme tomu jídla, který když se člověk zařadí do jídelníčku, tak výhledově třeba do 10 let může žít jako s klidným svědomím toho, že dělá všechno pro to, aby předešel té ateroskleroze, anebo jestli je to víc jako o tom v každém tom jídle třeba něco přidat a prostě nejakú praktickú radu, kde by ste měla? Ono práve, možno vám to prišlo, tá prednáška taká nekonkrétna a to práve kvôli tomu, že nedá sa to úplne tak jednoducho povedať, že v podstate v tej nutričnej epidemiológii je to pomerne zložité, aj sa ťažko robí ten výskum a neexistuje nejaké jedno jedlo, ktoré by nás predtým ochránilo, ale práve je to kumulatívny efekt tej stravy a toho vplyvu všetkých tých živín naraz a jednoducho polyfenolov, fitosterolov z tej stravy. Nie je to úplne také jednoduché, lebo proste tých komponentov tej rastlinnej potravy je hrozne veľa a ťažko sa na to robí výskum. Ale jednoducho je to proste o tom zložení jedálničku. Jo, jo. O tom proste, aby tam každý ten nutrient bol zastúpený. No. Jo, takže ti myslíte, jako, že víc je to o tom celku, než jako o tom, že by byla jako nějaká jedna potravina, která by to jako vlastně zachránila. Keby byla taká potravina, tak o nej vieme určitě. Takže no, bohužiaľ nie je. Možno takže sa dá říct, objavené. Že tá odpoveď je ten pestrej rostlinný jídelníček. Odpoveď je proste tá pestrosť a tie pomer toho, že koľko zeleniny, koľko tých celozrnných potravín a tak ďalej. Na to bola práve minulý týždeň tak viac zameraná tá prednáška, tu na to úplne nebol priestor. Jo, díky. Ďakujem. Ja sa chcem opýtať, ste hovorili, že nemáme nejak efektívne spôsoby odborávania sodíka. A keď ako človek pravidelne sa potí, športuje alebo chodí do sauny? Jasné, áno. To potenie významne zvyšuje to, koľko sodíka ten človek vlastne vypotí. Vlastne aj keď, dajme tomu, niekto ide na maratón, tak sú tam vlastne tie jontové drinky a tak. A to je celkom extrémna situácia. Že vlastne bežný človek proste príjma, dajme tomu, týždeň príliš veľa sodíka a potom, keď ide raz do sauny za týždeň, tak úplne veľa toho nevypotí tak, že by mu ten sodík chýbal. A naozaj ten organizmus je adaptovaný na to, že toho sodíka je málo a keď ho je málo, zapne hormóny z hypotalamu, ktoré v podstate zvýšia spätné vstrebávanie z moču v obličkách. Čiže vlastne my
vieme ešte obmedziť to, koľko močom stratíme a tým pádom máme dobré ako regulačné mechanizmy na to. Akože môže sa stať pri úplnom vylúčení soli, že by sodík chýbal a dajme tomu, keď niekto fakt, že ide na maratón alebo sa saunuje 5 krát týždenne, tak možno by mal si vypiť minerálku za tým, ale myslím si, že nie je to problém, že by vám chýbal. No. Ako z literatúry vím, že pohánka desedávají magicky vlastnosti pro srdečne cévní systém. Pohanka, no, ona je ako práve aj dobrý, ako ten lipidogram, alebo zlepšuje lipidogram, udáva sa. Takže pohanka ako áno. Ono to ani nepatrí medzi obilniny, ale práve medzi pseudoobilniny, lebo má o niečo iné zastúpenie tých živín, ako dajme tomu ostrené vločky a tak, lebo obsahuje viac tuku a proteínov. No. Že pohanka je super určite zaradiť do jedálnička. A ktorý potravin by ste nedoporučovali, třeba i z tých rostlinných? To je ťažká otázka. Ale ako vždycky je to o tom množstve. Napríklad ľuďom, ktorí majú vysoké riziko toho, že dostanú kardiovaskulárne ochorenia, sa odporúča limitovať oleje a napríklad tučné orechy ako arašidy a tak ďalej. To by som nedoporučovala, ale vždycky to ako konzultovať s tým lekárom. A ešte som vlastne chcela povedať, že síce som povedala, že môže byť tá strava rovnako účinná ako tie lieky, ale nemali by sme si, dajme tomu, svojvoľne vysádzať lieky a robiť s tým nejaké zmeny, ale vždycky to práve konzultovať s tým lekárom. Tak jo, ja som chtela jenom doplniť, jak sa tam pán všetko ptala na tie, ktoré potraviny nejíst, tak ty si řekla obecne oleje, ale že sa vlastne nedoporučuje kokosový olej a palmový olej, ktorý mají vlastne nejvíce na stranu tuku. Že nějak všechny ostatní oříšky a semínka a třeba i oleje nemají takový poměr, a jestli to potom zopakuješ do mikrofonu, jako těch nasycených tuků, jako třeba ten kokosový olej. Áno, áno. Teda pani hovorila, že je dôležité sa sústrediť práve na tie oleje a tuky, ktoré majú dobrý pomer nenasýtených tukov. Áno, určite je pravda, ale ako u tých ľudí, ktorí majú tu vysoké riziko, už sa to aj akože limitujú sa aj tie oleje. Čo teda viem a čo sa odporúča pri vysokom cholesterole a tak. Ja som sa chtěl zeptat ešte na jednu věc. Já jsem si vzpomněl na to, že Luis Iñárro, jestli ho znáte, tak, no to je nějaký jako doktor, který vlastně dostal, myslím, že nějaký ocenění, možná Nobelovu cenu za objevení jako nitrik oxidu. A pak vytvořil nějaký prostě výrobek z toho, ale ono se to dá dobře získávat jako z rukoly a řepy. A já jsem se s tím setkal jako v souvislosti s tím, že je to právě jako ten zázrak, který hodně pomáhá těm, prostě předchází těm kardiovaskulárním problémům. Tak co si o tom myslíte? Áno, určite. Napríklad práve akoby ten oxid dusnatý sa potom v tele premieňa na radikál. Zložitá vec, ale v podstate on spôsobuje vazodilatáciu, čiže roztiahnutie tých tepien. A tým pádom napríklad sú, vlastne pri tej ateroskleróze je problém jednak to, že tá stena vlastne je zaplnená tukom, je ucpaná, ale tiež, že sú tie cievy v konštantnom vzťahu a sú užšie, než majú byť. A práve ten oxid dusnatý, ktorý sa potom v tele premieňa na ten radikál, pôsobí vazodilatačne, čiže rozťahuje tie cievy a naozaj má pozitívny efekt. Napríklad sa udáva, že aj pre športovcov na prekrvenie periférie tela, čiže na prekrvenie svalov a tak. Čiže určite repa, rukola, listová zelenina s obsahom. Vlastne to sú tie dusičňany, ktoré niekedy ako sa práve negatívne o nich hovorí. Áno. Čiže obsah dusičnanov niekedy nemusí byť úplne zlý, hoci sa o nich hovorí v súvislosti ako s pesticídmi a tak ďalej. No. Když teda už sme u toho doplňování, abych taky chtěl jednu vec přihodit. A jeden pán se tamhle ptal, a jestli existuje nějaká zázračná potravina, kterou by měl každý zapojit do svého jídelníčku. A já bych moc rád zmínil, omlouvám se, jestli to zaznělo, protože jsem přišel chvilinku pozdě, že vlastně ten zázračný element tady v tom koloběhu je to lidské tělo, které má úžasnou schopnost se velmi rychle léčit a regenerovat. Akorát, že při dnešní, řekněme, standardní dietě, která například panuje ve Spojených státech, podle níž se řídí většina těla, my tím jídelníčkem, který jíme, tak tu schopnost lidského těla regenerovat vlastně velmi poškozujeme a zpomalujeme.
a v dnešní době dnešní medicína je vystavená na tom, že my si vlastně myslíme, že určité hodnoty vlastně krevního tlaku a tak dále, tak jsou v pořádku, ale přitom to už jsou ty hodnoty, které jsou dlouhodobě zvýšené tou a ohromně jako škodlivou dietou. A tím pádem vlastně stačí vyřadit ty škodlivé věci, samozřejmě nahradit je věcmi, které nás... Ano, a to tělo se zachrání samo, ano. A to tělo se zachrání samo. A já jsem teda neslyšel o té zázračné lance, která se dá vlastně extrahovat z rukoly a řepy. Ale co jsem slyšel o ostatních vlastně látkách, které se takhle extrahují z rostlin, tak je to, že lidské tělo, když přijímá tyto látky, které jsou extrahované, tak vlastně z toho nemá takové benefity, jaké z toho má, když tu rukolu a může jí v kombinaci za prvé celistvé a za druhé v kombinaci s ostatními potravinami, protože lidské tělo je evolučně vyvinuto spíše na ten dlouhodobý příjem těch menších dávek z celistvé potraviny, než na koncentrované. Áno, úplne máte pravdu, ale myslím, že pán to práve tak myslel, že nie, že je to niečo, že to nie je niečo extrahované z tej diety, ale práve, že je to látka obsiahnutá v celom balíčku tých fitonutrientov, ktoré sa chlorofilu a ďalších proste telu prospešných látok, ktoré sa tam nachádzajú. Čiže áno, máte veľkú pravdu a v podstate to ľudské telo sa dokáže naozaj do veľkej miery uzdraviť samo, keď mu dáme ten priestor a nebudeme ho neustále nejako vyzývať k tomu, že vylieč sa a nedáme mu proste ten priestor na to. A ešte som chcela, aha, k tým hodnotám. No práve, že či je vlastne toto normálny tlak, ako je určený, že je normálny v diete, teda vo svete, kde je normálne umierať na kardiovaskulárne ochorenia. Že vlastne, ako aj... mala som pár slajdov dozadu, ja to nájdem, lebo to je fakt zaujímavé. Túto tabulku, ktorá hovorí o cieľových hodnotách LDL cholesterolu. No v podstate ono je to tak stanovené, že keď je človek má nízke riziko, že by utrpel nejakú kardiovaskulárnu príhodu, tak nevadí, keď je to proste okolo 3. Ale keď má vysoké to riziko, tak už sa snažíme to znižovať tými liekmi na 2,6. A keď má ešte vyššie, tak ešte nižšie. Ale prečo proste neznižiť to hneď v tom prvom kroku a neudržovať si to nízke LDL celý život, aby sme sa vôbec do tých vyšších rizik nedostali? Že práve to je ten paradox, na ktorý sa proste ako keby zabúdalo. Dobrý deň. Ja mám takový dotaz docela jednoduchý, co extra hořká čokoláda, jak je na tom výživovie? No... Dobre. Jo, pretože... Akože obsahuje naozaj nejaké, myslím, že to fitosteroly a polyfenoly, podobne ako červené víno, že v nejakej regulovanej dávke je to prospešná potravina, podobne ako káva. Napríklad vlastne káva môže zvyšovať kardiovaskulárne riziko, ak sa užíva v dávke viac ako 9 šálkov denne. Takže asi, asi v pohode. Je 5 teda. Ako? Je 5 jenom. Pět dávek, to je asi 80 mg kofeinu. No právě, že já mám takový návyk na hořkou čokoládu, řekněme. Uh-huh. Že 3-4 velké čtverečky denně dám, nebo 3, možná míň, možná víc, někdy třeba celou. Takže teda z hlediska toho kofeinu a teda toho teobromínu, co v tom je, to není úplně ideální. Ale jako z hlediska snižování toho zlého cholesterolu, zvyšování hodného, fitosteroly a ještě nějaké jako bohaté na živiny, říká se, že to je super potravina, tak mně to přišlo jako... A jo. Že striedať s červeným vínom, to už dokonale. To moc, a určitě prostě je to o té dávke, jako nezakázala by som vám to, a skôr by som povedala, že je dôležité, čo sa papá okolo, že keď to není, že snídania len s piatimi prostě štvorečkami čokolády. Jo, to je, no. No, tak jako v pohodě asi. Prosím. Tak jak nějaký poslední dotaz? Jo. Já jsem se chtěla zeptat, můj přítel, tak byl na testech krevních a naměřili mu, že má hodně nízký ten dobrý cholesterol. Aha. No, ako ono, ten dobrý cholesterol sa hýbe o niečo menej, akoby tie hodnoty toho cholesterolu, aspoň čo som teda vyčítala, sa trošku menej menia, ale určite v podstate tieto isté zásady by mali pomôcť aj proste v zvýšení toho dobrého cholesterolu. Neviem vám úplne k tomu viac asi povedať. Ak jo. Má dobré to ostatné hodnoty, mm-hmm.
tak by som povedala, že je to v poriadku, ale tak... Jo, jenom mě zajímalo, jako jestli s tím něco dělat, třeba aktivně. Nevím vám poradit, nevím. To nevím poradit. Jo, nevadí, děkuji. Spýtať se doktora. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť a užite si ešte zbytok dnešného večera.